zaczyna chyba. A co brać? Kur! Tu su! Nie! Turici! Ano, sú tam, je tam, veľa ich je tam. Ty gej! Ty, ja som skoro skápal! Kamu, tak ja skápem! Kde si? Ja mám 16, skápem, kamu. No tak teraz nevidím ani hovno, super, tak to som fakt vyriešil. Tu sú pozá! Na bečku, bečka, všetci z bečka. Smoke, hoď, hádil som smoke. Pozor! Tu nás späť mi gejovia, robotický! Hnusný, starý. Ja ti teraz serem úplne na bečko. Pozor, jasne, že sú tu všetci. Jasne, sú tam všetci. Čo? Neboj sa s tými to retardnými starými robotickými. Nie, počkaj, oni sú traja. My sme dvaja, doríti. Sem má 73. Kam sa pozeráš, tak tam pôjde. Tak áno, tam. Ide znova jeden odtiaľ. Turiti. Prebíjam. Áno, sú tam. Sme Ačko. Áno, je to tu. Korona. Aaaaaah! Ja mám takto na blízko. Je Ethan! Nebaj sa s ním. Kamo, ja nechcem prehrať. Jak sa nám darilo dobre, mali sme 3-0. Kapíš, tu snikujú doriti dvaja. Nebaj sa, debilko, nebaj sa s nimi, v živote. Jak môže mať 20... Nebaj sa s nimi, nikdy v živote. ČO?! Nebaj sa si vidieť, už hoď špina nám sa. Samo, sam, krit, samo, FBI! Slepí si. To sa nebolo zaujíť môj internetom. Blix Gierg. Babinga, you can do it! Sej to, pozor, idú všetci! Ono idú od ňa! Nebaň sa, nikdy sa o tom. Čo? Napoj sa naspäť, môžeš sa ešte napojiť. Napoj sa! No ťažko asi! Môžeš sa napojiť naspäť, retard. Zas som sa oblial, nebaň sa.